Janka Trevelhecker opäť v rádiu Melodii v rubrike Na kraj sveta. Ahoj, vítaj u nás, Jani. Ahoj, ahoj. No a dnes taká téma, že podvody a rôzne nachytávky, s ktorými sa človek môže vlastne v zahraničí stretnúť, a tak nie len v zahraničí, ale dnes sa budeme rozprávať hlavne o cestovaní. Aký bol taký, dajme tomu, najväčší podvod, ktorému si podlála? Myslím, že to bolo, keď sme prišli do Buenos Aires, teraz mm -hmm. nedávno, a dostali sme ubytovanie, ktoré vôbec nesplňalo štandardy. Bolo to veľmi šikovne nafotené. Naozaj tí hotelieri vedia niekedy spraviť z jednoizbového apartmánu trojizbový aha. na fotkách. Aha, aha. A potom tam prídeš a pozeráš, že vážne. Si? No a my sme spravili tú chybu, že sme si ho nešli pozrieť vopred. Ale no, v Buenos Aires oni majú veľkú infláciu. Dnes je to tak, že do obeda sú ceny iné ako po obede, pretože ten kurz sa naozaj tak rýchlo mení. Takže naozaj Argentína žiaľ ide takou cestou Venezueli a Aha. naozaj tá inflácia sa tak rýchlo točí, že, že jednoducho hodnota ich pesos uh, sa mení každý deň niekoľko násobne. Wow. Alebo teda viackrát by som mm -hmm, povedala. Mm -hmm. No a my sme tam prišli a povedali sme, že chceme platiť v pesos. A pani, pani hotelierka jednoducho nám povedala, že, že to nejde, že musíme zaplatiť v dolároch, lebo oni majú doláre veľmi radi. A, a že už vôbec nemôžeme zaplatiť kartou. Jednoducho sa snažila z nás vytlcť čo najviac peňazí. A to je ešte dôležité, že v Argentíne máš dva kurzy. Taký, že na černom trhu, Aha. ten je dvojnásobný, čo je pre nás veľmi výhodný. A potom taký ten oficiálny. Čiže v zásade turistom sa oplatí platiť v pesos, a od domácim ľuďom sa oplatí dostávať doláre. Jasne, chápem. No a samozrejme, že ona potom chcela peniaze v dolároch a ona nás tak zblbola, že sme nakoniec za to ubytovanie zaplatili asi o 300 dolárov na viac. Um, a od vtedy tak hovorím, že naozaj že na toto si musím dávať pozor. Mm, mm. Ale tie podvody a pásce, oni sú naozaj všade. Uh, je však dôležité používať, používať rozum. Jednoducho nenechať sa obabrať. Ale dobre, to, to, sa vieš veľmi ľahko povie na jednej strane tebe, ktorá naozaj má za sebou že kopec ciest, kopec zahraničných destinácií a podobne. A na druhej strane, ako sa má v tejto situácii vlastne zachovať, dajme tomu človek, ktorý prvýkrát stojí pred nejakou turistickou pascou a je na dovolenke zblbnutý svetlom, počasím všetkým nádherou a až v zápäti mu to nejako dôjde, že vlastne do niečoho takéhoto padol. Existuje nejaká univerzálna rada alebo proste ako, ako? Ja by som povedala, že uh, strážiť si svoje peniaze Aha. A, a rozmýšľať, pretože um, jednoducho tu doma ne, nezaplatíš za niečo, napríklad za, za pícu s výhľadom 40 eur. Jednoducho radšej hm. ideš vedľa uh, tej reštaurácie a vychutnáš si ten pohľad tam. A, a to je len príklad. Môže byť aj, že ti niekto chce predať niečo za veľmi draho, alebo ti povie, že tu musíš parkovať za 30 eur a mm -hmm. potom zistí, že je to vlastne bezplatné parkovanie. Aha, aha. Takže naozaj, že používať mozog uh, a strášiť si svoje peniaze, jednoducho naozaj rozmýšľať, že ak tomuto človeku dám teraz za toto peniaze, doplň si, že čokoľvek, mm -hmm. dáva mi to zmysel alebo nie. Aha, OK. Neviem, či to nie je úplne také, také vágne. Na ale... jednej strane je, ale na druhej strane má to nejaké oposatenie, naozaj čo reálne hovoríš. Uh, no dobre, a s týmto jani súvisia, dajme tomu aj také tie turistické pasce. 2 eurá za prerezanie sendviču, náramky šťastia a podobné šialenstva. Čo, čo tak najviac teraz letí podľa teba? Podľa mňa sú to stále také tie vrtulky, ktoré, ktoré indovia všade dávajú do vzduchu a, a potom ich naháňajú a chcú ich predať deťom, ktorí to, videl, no, no, no. to videli a sú absolútne nadšené. Um, ja neviem, pod Eiffelovkou stále predávajú predražené víno a jointy. Mm -hmm. um, to, to naozaj záleží, záleží od tej destinácie, že, mm. že, že čo tam fíči. Kde sú takí najväčší špecialisti, podľa teba, v tomto? Fú, a podľa mňa nejaká India. Hej? Mhm. Mm mhm. Mm oni, a záleží, vieš, podľa mňa to nie je ani krajina, podľa mňa čím turistickejšie miesto, tým je, to, tým je tam toho viac. Ale vieš, čo mi teraz napadlo? Veľmi dobrý typ by mohol byť, že nech si ľudia pozrú predtým, ako idú na dovolenku do danej krajiny alebo do daného mesta aké sú tam turistické pásce. Uh -huh. Normálne nech si to pozrubuť. cez Google. Ja sa snažím o takých veciach písať u mňa na blogu, takže no, no, no. ak mám o tej krajine alebo o tom meste napísaný článok, tak je veľká pravdepodobnosť, že to tam nájdu. Alebo nech si to proste vygooglia, alebo nech sa spýtajú a GPT, uh -huh. že, uh -huh. že, že čo sú najbežnejšie turistické pásce v tomto konkrétnom meste. A tam už si to nájdu a dostanú taký obraz, lebo najhoršie je, keď to vôbec nečakáš a potom do toho spadneš, lebo jednoducho ty ani nevieš. No, Tako tá žaba, Hej. ktorá sa postupne uvarí v tej horúcej aha, vode, aha, Hej, aha. Lebo, lebo tá voda nie je zo začiatku horúca. Mm, mm, Takže mm. podľa mňa je veľmi dobré pozerať si dopredu, a takisto ako si pozráš reštaurácie, pozráš si, v akej časti mesta chceš bývať, tak jednoducho si pozrieš, že čo sú najtypickejšie turistické pásce. No, môže byť. Prenajmy aut, to je vraj tiež kapitola sama o sebe, že ako naozaj uh, tam neobúchať peniaze, ktoré proste budú neoprávnené, ako dajme tomu sa nenecha, nenechať nachytať, že to auto m, bolo respektíve nebolo poškodené predtým, tým, ako si ho človek pre, prevzal. Máš nejaké skúsenosti aj v tomto? Jasné, určite. Ono totiž... Ten prenájom auta, to je niečo podobné ako nízko nákladovky. Hm? Tiež majú svoje špecifické pravidlá tie autopožičovne, takisto ako nízko nákladovky a jednoducho ty, keď ich nepoznáš a nesplníš ich, tak platíš na viac. A kým Ryanair a vízer už pozná väčšina Slovákov a vedia, že si musíš spraviť online check-in, že nesmieš mať príliš veľkú batožinu, inak budeš platiť, tak tie autopožičovne sú taká tabula rasa, že každý si myslí, že tam ti dajú kvietok, poďakujú ti, že Ježiš, ďakujeme, že si prenajímate auto od nás. Nie! Tam je milión, milión uh, spôsobov, ako ťa, ako ťa pripravia o peniaze, ako ti naučtujú niečo na viac. Jedna z nich je poistka. Napríklad poistku si môžeš kúpiť priamo v autopožičovni vtedy nemusíš vôbec dávať depozit, takže nemusíš vôbec mať správnu kartu na zloženie toho depozitu. Lenže problém je, že uh, tá poistka stojí viac ako prenajem samotného auta. Hej, že mm -hmm. poďme, auto stojí 20 alebo 30 eur na deň, poistka stojí 50 eur na deň. Čo si? To nechceš. Takže musíš mať správnu kartu. Väčšina medzinárodných autopožičovní chce kreditnú kartu, lenže väčšina Slovákov nemá kreditnú kartu. Mm. A ako to potom spravíš, no? tak buď si kúpiš uh, to drahé poistenie, alebo si vybavíš v banke správnu kartu, čo je kreditnú kartu. Aha. Veľa ľudí ani nevie, že môže mať kreditnú kartu, lebo to neriešia, nikdy sa nad tým nezamyslia. Alebo si prenajmeš auto v lokálnej autopožičovni. Je ich kopec a oni väčšinou uh, sú v pohode s debetkami. To <sík> neznamená, že nechceš mať plné poistenie auta. Ty chceš mať plné poistenie auta, pretože ty ak máš poistenie z, so spolúčasťou, napríklad 800 eur. Prvých 800 eur platíš ty a až potom to platí tá autopožičovňa mm -hmm. z poistky. A, a to nie je dobré, pretože väčšina nejakých škrtancov, väčšina nejakých preliačení plechu jednoducho ide z tvojich peňazí. Takže ty chceš mať plnú poistku. Ale ty si vieš tú poistku kúpiť od tretej strany, čiže od nejakej externej po, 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 poisťovne. A potom to funguje tak, že ty síce autopožičovní dáš depozit. Máš tam kvázi tú spolúčasť, povedzme tých 800 eur, ale ak by sa čokoľvek stalo, tak ty to, máš, ty to máš poistené u tretej strany a keď tej tretej strane, tej poisťovni, dodáš všetky dokumenty, tak oni ti preplatia to, čo ti stiahne autopožičovňa z depozitu. Mm -hmm, Takže vlastne si krytý, len tam máš trošku naviac um, nejakých papierovačiek, ale rozdiel je, že napríklad na 10 dní by si za poistenie v autopožičovni zaplatil... 300 eur alebo 400 a s touto, loka s touto externou uh, poistkou zaplatíš 50 eur. Pekne navazuj, rozdiel. Je veľký Jasne. rozdiel. No, no, no. no dobre, Jani, uh, poistenie áno, nie, prípadne čoho všetkého, technika, seba, zdravie, čo všetko. Podľa mňa, že cestovné poistenie áno, určite, aj, aj poistenie požičaného auta. Um, čo sa týka nejakých zmeškaných letov alebo nejakej poškodenej batožiny... Uh, tam je super, keď toto zahrňa aj cestovné poistenie, väčšinou zahrňa, ale zároveň máme na to právo aj v rámci práva Európskej únie. Uh, sú nariadenia, ktoré hovoria, že ako náhle ti meška letadlo uh, a priletíš viac ako s 3 hodinovým omeškaním, tak už máš nárok na kompenzáciu, ak to nebolo kvôli mm -hmm. počasiu alebo mm -hmm. kvôli nejakej, nejakej výzmajor situácii. Takže naozaj na tomto sa dá dokonca aj zarobiť. Mm -hmm. Keď uh, my sme napríklad leteli uh, do do New Yorku, z Viedne a nám sa nestalo, že lietadlo meškalo, nám sa stalo, že lietadlo bolo overbooked. To znamená, že mm -hmm. letecká spoločnosť predala viac miest, ako je reálne v lietadle. No. Oni to tie letecké spoločnosti robia, pretože vždy štatisticky niekto nepríde. Takže oni predajú, povedzme, o 10, o 10 miest naviac, Ak sa náhodou stane, že prídu všetci, tak potom tých iných ľudí, väčšinou tých, ktorí uh, si spravili check-in najneskôr, alebo si spravili check-in až na letisku, nechajú, uh, nechajú jednoducho uh, na letisku a musia ísť ďalším letom. Jedine, že by sa našli dobrovoľníci, ktorí dobrovoľne pôjdu iným letom. No a keď, keď dobrovoľne ideš iným letom, tak máš nárok na očkodnenie a a vlastne ešte dostane, že je náhradný let. No a my si? sme mali takto let z Viedne cez Paríž do New Yorku a mali sme prileteť povedzme o druhej poobede do New Yorku a nám dali ako náhradný let priamy let v jede New York, Aha. s ktorým sme prileteli ešte o hodinu, o hodinu skôr ne. a ešte sme dostali 500 dolárov na takej kvázi, že kreditke alebo hey. na karte a vlastne nám to preplatilo dovolenku v New Yorku. Wow, To je 2 aký dny. hack, pekné, pekné. Mhm. Áno. Dobre, Janka Travel dnes v rubrike Na kraj sveta z rádiom Melody. Ďakujem ti za tieto tipy triky. Maj sa pekne, čau.